čas, keď budeš na ľúbi. Ja viem, že sa počkám a ty povieš áno. Spravím ťa časom, lebo ti vieš ľúbiť. A dnes večer nie, ja prídem sa sráť, tak poď, prosím vám. Nie, alebo áno. Ďakujem, že som a vy. A že sme sami. Tak dobre, jak to som, jak to si. A čo je s nami? Ja nepresvedčí nikto, že je život krátky, keď končí ako tanec. Že sa se kloníme a naposledy si zamávajú dlane. Chcem vás počuť, jediné, čo na tebe si cením, je tvoja sestra a kvôli nej za ním. Zdravím vzadu, ja viem, že kvôli tebe vymyslel som ráno. No kvôli sestre však omenujem stáno. Iba s tebou som má zmysel, a všetko inak. Ruka v ruke, ja stále som, ja cítim, že si iná. Ukáka tebe, to sa vozí, a dosiahne poznaní. A milovať je krásne, dokáže je byť milovaný. Za krásny večer ďakujem a do skorenia s vámi sa teší kapela No Nike.